Dnes vám v rámci Okamňu Home predstavím ďalšiu exkluzívnu ponuku, kde sa sklbil nadčasový elegantný dizajn s najmodernejšími technológiami. Street Wonder. Užitková plocha tejto dvojpodlažnej vily je 210 m2 s prislúchajúcim pozemkom o veľkosti 701 m2.谁根本叫不来，也不管，Big Ben 中摆装随用来 ，Sydney Harbor 还要丢走plein干，风太狂吹乱。K dispozícii je aj garáž a sklad, ktoré sú rafinovane zakomponované do vonkajšieho dizajnu nehnuteľnosti.